slávenec, z blahoželaní našich veniec, na pleciach nesiete 90-ku. A my dvíhame k vášmu sviatku šampanským naplnené čaše a vrúcnejšie sú slová naše, keď vážime čas plodných rokov i bok po boku svorných krokov. Čo všetko nespadlo vám z neba a čo vám ešte spraviť treba? Pretože v 90-ke vrásky sú odpovede na otázky priateľom na začiatku cesty. A komu do dlaní sa zmestí k dobrému dielu kvietok vďaky, ten zaslúži si kvietok taký i uznanlivé dobré slovo i pozdravenie básnikovo. Milý jubilant, pán profesor inžinier Ivan Hričovský, doktor prírodných vied, je mi cťou vás čo najsrdečnejšie privítať na dnešnej slávnosti v obradnej sieni obce Ivanka pri Dunaji pri príležitosti vášho vzácneho životného jubilea. Vážený pán profesor, dovolte mi, aby som vám poďakovala za vašu prácu, za všetko, čo ste urobili pre obec a občanov Ivanky pri Dunaji, kde ste zanechali zreteľné stopy. Nech vás nikdy neopúšťa optimizmus a dobrá nálada a nech máte každý deň časť robiť niečo príjemné. Tak ešte raz, ctený jubilant, vítajte a cíťte sa pri nás príjemne. Dovolte mi ešte raz, pán profesor Hričovský, aby som vás privítal na pôde obce a vyjadril úprimné potešenie z toho, že ste prišli medzi nás. Veľmi si to vážime. Súčasťou slávnostného prijatia občanov pri príležitosti ich významného životného jubilea spojeného so zápisom do pamätnej knihy obce je aj pohľad späť na prežité roky jubilanta. Vo vašom prípade, pán profesor, nebolo problém nájsť množstvo článkov, príspevkov, rozhovorov. Po ich prečítaní som si uvedomil to, prečo ste sa už počas vášho života stali legendou. Čítal som jeden príspevok z roku 2002 v českom časopise Záhradníctví, ktorý nášho dnešného vzácneho hostia, profesora Hričovského, zaraďuje medzi významné osobnosti slovenského ovocinárstva k takým menám, ako boli v 18. storočí Juraj Fándry, neskôr Ludovít Orfanides, či doktor Jozef Holuby a neskôr Viktor Buchta. Všetko sa to začalo vo vašom rodisku Hornom Hričove už od vášho detstva, ako rád často spomínate. Lásku k záhrade mi vštepovali mamička s oteckom. Mali sme doma veľa krásnych a starých odrôd jabloní a hrušiek, ktoré postupne zanikajú. Mali sme kravičky, kone, včely a veľkú záhradu, plnú ovocných stromov a kríkov. Už ako chlapec vo 4. triede ľudovej školy som mal 6 rodín včiel. Ďalšou etapou vášho života bolo štúdium na strednej škole v Žiline a potom na fakulte záhradníctva v Ledniciach na Morave, kde váš záujem o ovocinárstvo podporil vtedajší profesor ovocinárstva Miloslav Vávra. Po skončení v roku 1955 ste ako absolvent prešiel do novobudovanej šlachtiteľskej ovocinárskej stanice Zárieč Keblov v blízkosti vášho rodného Hričova, po jej reorganizácii do okoličného, kde ste založili a viedli veľké 50 hektárové moderné vybudované plantáže drobného bobulového ovocia. Ako výskumný pracovník ste sa od roku 1969
Pokračovali na výskumnom ústave rastlinnej výroby v Piešťanoch, aby neskôr od roku 1977 ste viedli špecializovaný výskumný ústav pre ovocné a okrasné dreviny v Bojniciach. Nasledovalo vaše pôsobenie na Slovenskej poľnohospodárskej univerzite v Nitre, kde ste boli zakladateľom fakulty záhradníctva a krajinného inžinierstva. Externe ste vyučovali aj na vašej alma mater v Legniciach na Morave. Nestáva sa často, aby človek stihol vo svojom pracovnom zaradení pôsobiť vo výskume, vo výrobe, v šlachtení aj v pedagogike. Samostatnou kapitolou, ktorá ale nadväzuje na všetko to, s čím ste sa stretli vo výskume, vo výrobe či v škole, je vaša neúnavná popularizácia ovocinárstva na Slovensku prostredníctvom rozhlasu, televízie, časopisov, kníh, prednášok, osobných stretnutí či aktivít na sociálnych sieťach, kde vás sleduje viac ako 100 000 ľudí. Neoceniteľné pre tisícky ovocinárov, a to nie len na Slovensku, sú vaše praktické rady, týkajúce sa napríklad termínov výsadby či rezu ovocných drevín. Názov jedného z posledných článkov, ktorý som čítal o vás, bol Môj život je záhrada. Obsah uverejnených slov len potvrdzuje to, čo ste dávnejšie spomenuli. Nechodím do kúpeľov, nechodím na rekreácie, nechodím po horách, som stále medzi ľuďmi a hlavne som denne v slovenských záhradách. Skutočne sa nedá, a nie je to ani možné, v niekoľkých minútach spomenúť všetko to, čo robíte pre osvetu, povznesenie slovenských záhradkárov a ovocinárov. Neúnavne sa snažíte aj o to, aby si aj mladí ľudia našli vzťah nielen k okrasnej, ale aj k užitkovej záhrade. Ponúkate im možno zložitejšiu cestu, niečo si sami vypestovať, ako kúpiť to v supermarkete z dovozu. S vám príslovečnou srdečnosťou upozorňujete na potrebu zvýšiť spotrebu skonzumovaného ovocia a zeleniny. Patríte medzi tých šťastlivcov, ktorí môžu povedať, že ich práca bola a je ich koničkom. Súčasne platí aj to, že záujem zo strany ľudí, aby ste im pomohli konkrétnou radou, vás dokáže nabiť energiou a nadšením byť stále aktívny. Hovoríte, hneď mám lepší deň, keď môžem radiť, aby to naše Slovensko bolo krajšie a aby malo veľa, veľa zdravých ľudí. Pre seniorov a ľudí, ktorí nastúpili na dôchodok, odkazujete, aby nesedeli doma, nechodili po krčmách, alebo len nečakali na to, kým zomrú. Odporúčate, aby sa vzdelávali a boli duševne činní. Pretože mozog zostáva človeku, aj keď ruky a nohy nevládzu. Pri pohľade späť na váš život vás naplňa oprávnenou hrdosťou najmä šlachtenie nových odrôd rýbezry Otelo a Eva, vyvinutie nových technológií pestovania, desiatky vydaných kníh, stovky článkov v časopisoch, pozbyhnutie výskumného ústavu v Bojniciach či založenie fakulty v Nitre. Sme radi, že už niekoľko rokov bývate tu, v Ivánke pri Dunaji, a pomohli ste nejednému Ivančanovi pri výbere stromčeka či jeho reze. Nemôžeme ale žiaľiť na to, keď vás považujú za svojho aj obyvateľia vášho rodného Horného Hričova, Rakovej, Pukanca, Bojníc či Svederníka, samospráv, kde ste sa stali čestným občanom, alebo inak povedané, všetci ovocinári Slovenska. Na záver nedá mi nespomenúť vašich najbližších,
vašu manželku a rodinu, ktorá bola s vami pri každom sťahovaní a vždy vás podporovala. Opäť jedno vaše vyjadrenie. Jej ďakujem za to, čo som v živote dosiahol a prosím najvyššieho ešte o zdravie pre ďalšie roky. K tejto vašej prosbe sa s radosťou pripájame aj my. Želáme vám, milý pán profesor, k vašim nedávnym 90. narodeninám, aby ste ešte dlho boli medzi nami, aby ste nás nielen tu v Ivianke, ale na celom Slovensku ešte dlho sprevádzala vaša múdrosť, vtip, radosť zo života. Dávajte si prosím na seba aj pozor. Príjmite na záver to, čo trénuje vašu pohotovosť a pamäť, teda krížovky, to, čo máte od mladosti rád. Med, kyticu kvetov pre vás aj vašu manželku, darčekový kôš a symbolický finančný dar. Ach, ten čas rýchlo letí, všetných dní rád, občas sviatky a zrazu tak divno je ti, keď sa letmo obrzrieš z piatky. Zrakom duše pátraš diali, spomienky sa roja v mysli, tie, čo radosť prinášali i čo smútok v dušu stisli. Mnohé chvíle v ušlom žití ťažké boli ako jarmo, ale v srdci človek cíti, že tie roky nežil darmo. Pre všetky tie šťastné chvíle, pre tých, čo sú naokolo, pre všetko, čo je tu milé, žiť tie roky hodné bolo. Preto smútiť dôvod nie je. Človek musí premôcť seba, spomienka na roky hreje, ale ďalšie prežiť treba. K ďalšej vašej žitia púti jedným tónom srdce vravia, jedným hlasom želajú vám veľa sily, šťastia, zdravia. Ja to ješkám. Toľko krásnych slov a starosta, jak to pripravil a odkiaľ to všetko pobral tie podklady. Ja sa skláňam pred ním a pred vami. A pred vami, ktorí ste prišli, aby ste ma pozdravili. Tento zápis je podsta, lebo to je jediná obec, ktorá mi tento zápis dáva. Takže pán starosta, zústavca. Nech sa páči, tu sa podpíšem. Nádherné. To je, keď už vám tá knižka na krížovky, keď ju už vyčerpáte. Tu je ten med od miestneho včelára. Tu sú krížovky, tu je kôž. Ešte kyticu poprosím. Veľmi pekne. Ďakujem. Mal som vás poznať skôr, lebo keď som bol malý, tak som strihal stromy a častokrát sme nemali úrodu, keď som to strihal. Tak... Ešte takú vec vám poviem, sa budete smiať. 304 tisíc ľudí mi vinšovalo. 304 celého Slovenska. 120 telefonátov som mal včera. Spúštu pohľadníc. Ale takýto dar, ako mi dávate vy, mi za nikto. A za srdce, do srdca vám ďakujem. Pokiaľ budem žiť, budem pri vás. Ivanský záhradkári mi vinšovali 6 skupín hudobných, hrali na ulici, tancovali sme, spievali sme. Takže, a toto je ale najkrajší moment. Pán starosta, my sme radi, že sa cítite v Ivanke príjemne a... Naozaj budeme radi, keď budete ešte veľmi dlho s nami.
sa pripijeme. Dajte pohár k tej vode, čo tam máte. Iba vodičku? Takže, na maša. Hej, na zdravie. Ona tam počí, že pijeme čistú vodu, aby videli, že sa nazvali. Počuli sme, že nepijete. Ďakujem pekne, pán Hričovský. Super, super. Pozdravte, Maťo. Ďakujem veľmi pekne.